Vážení priatelia, otec progresívneho Slovenska Šimečka povedal voličoch Smeru Slovenska sociálna demokracia, že sú to svine v ľudských bytostiach. Nie, nebojte sa, ja sa teraz nebudem zaoberať týmto duchovným bezdomovcom a kaviarenským povaľačom. Budem sa riadiť múdrosťou, podľa ktorej je najväčšou hlúposťou baviť sa s hlupákom o hlúposti. Ja vybavím Šimečku jedným iným vtipom. Šimečka cestuje vo vlaku a v kupe oproti nemu sedí mladý mlkvý muž. Šimečka sa ho spýta na meno. Mladý muž odpovedá, že Kočiš. Toto Šimečku mimoriadne pobavilo a začal na úkor spolucestujúceho rímovať. Kočiš, Kočiš, prepivoj mi skočíš. A veľmi sa na tom zabával. A mladý mlkvý muž sa pozerá na Šimečku a spýta sa ho takisto na meno. Keď sa mu Šimečka predstaví, tak mladý muž hovorí. Šimečka, Šimečka, si ty ale kus pí, pí, pí. Prosím, do tohto pípania si vložte, čo len chcete. Milí priatelia, vážení voliči Smeru Slovenská sociálna demokracia, ja presne viem, aký ste. Ani ste neprivatizovali, ani ste nekradli tituly. Buď sa živíte vlastnými rukami, alebo ste už na zaslúženom odpočinku, pretože ste 10 ročia robili, odvádzali dane a platili odvody. Na vás stojí Slovensko. A vy to Slovensko máte radi. Ste hrdí na jeho tradície a na jeho kultúru. Nenávidíte nespravodlivosť. Ste hrdí a sebavedomí. A ja som veľmi rád, že vás môžem v politike zastupovať. A mimochodom, všimli ste si to ohrušujúce ticho u Pellegriniho? Ako keby sa ho táto urážka vôbec nedotýkala.